hru mužstva, ktoré vedieš? Tak to určite nie, pretože tam bolo toľko chýb, že až hlavne v obrane ten útok ako tak ide, ale celý prvý polčas sme mali katastrofálny obranný doskok, čím sme dovolili superkám byť v hre. Doskočili nám v prvom polčase, myslím, že 11 lôb, čo je strašne veľa. Druhý polčas sme to zlepšili obranný doskok a hneď sa to prejavilo aj na výsledku. Veľký problém vidím v obrane, kde sme sa dopúšťali veľmi veľa školáckých. Prvé víťazstvo v Cebol ale zrejme potešilo. Potrebovali sme po 5 prehrách toto víťazstvo ako sol, jednak kvôli tomu, aby sme aj v tejto stredoeurópskej súťaži ešte mohli snívať o Final Four a takisto aj psychicky, aby sme sa trošku dostali hore a nadviazali na toto víťazstvo už v sobotu do dňa. Do hry ste zapojili aj novú hráčku Američanku, takže nebolo tých minút veľa, ale čo to asi to už Keď ukázalo? mám pravdu povedať, pôvodne som ani neplánoval ju postaviť, pretože jednak bola aj chorá, jednak je na môj vkus veľmi pomalá, takže nemyslím, že si v tejto chvíli, že tu ostane.